Počúvate Folkloroviny, podcast o folklóre v rôznych rovinách. Gazduje, píše knihy, počúva metal a spolu so skupinkou jemu podobných exotov sa venuje netradične tradičným záujmom a činnostiam nevídaným pre dnešný svet. Lukáš Jurčo. Lukáš, čau. Ahoj. Ešte negazdujem. Ale je to na dobrej ceste. Asi aj to ma dobehne, nemal som to úplne v pláne. Ale keďže sa presúvam z paneláku na lazy, tak sa tomu asi nevyhnem. Dostali sme ako svadobný dar barana, tak to už je. Hej, už to začalo, no. Pri tebe je skupinka ľudí, ktorí sú pre mňa veľmi fascinujúci. A v podstate sa nezaoberáte úplne takými bežnými vecami, ako sa v súčasnosti, či už mladý, ale aj starší človek zaoberá. Takým tvojim asi najbližším človekom, s ktorým najviac možno aj tej práce vykonávaš, je Jožko Kučera. No ale sú tu aj ďalší chalani okolo teba a napríklad aj tvoj bratranec Dominik Jurčo a mnohí ďalší, čiže vy ste taká skupinka ľudí, ktorí sa zaoberajú zvláštnosťami, o tom sa ešte porozprávame a ty konkrétne sa dá povedať, že si kožušník a v podstate je to aj tvoje remeslo a tvoje živobytie, že to je to, čo ty robíš. Ako je možné, že si kožušník v 2021? Ako je možné, že vlastne máš povolanie, ktoré sa reálne nedá nikde ani vyštudovať teraz, ani nie žiadna škola, ani nič. Ako je to možné, že toto je tvoje zamestnanie alebo povolanie? Tá cesta k tomu bola taká trošku kľukatejšia, ale svojím spôsobom aj tak smerovala len do tohto jedného bodu. Ja som mal dobré vedenie na základnej škole. Ja som žiak Tóna Trebuľu Kečkára. To je taký pojem místní. A v podstate skrz neho som pričuchol k týmto veciam a začala ma fascinovať ľudová kultúra podpolianska a od nejakých pokusov s fujárkami a vyrezávaním sošiek to nejako dokvitlo k zbieraniu ľudového odevu a vzhľadom na to, že tie veci sa ku mne dostávali v katastrofálnej kondícii, tak som skúšal ich nejakým spôsobom vyrábať. No a ten spúšťací impuls k tomu kožušníctvu bola spomienka mojej mamy na kožušníka Martina Kamenského, ktorý bol ich susedom a trávili u neho ako deti čas v dielni. Jeho syn a môj starý otec boli kamaráti, stávali spolu dom a tak ďalej. No a ja som študoval v tom čase históriu v Banskej Bystrici a bol som doma a skrátka prišla na neho spomienka. Mňa to tak nadchlo, že som v podstate v momente začal, že sme mali nejaké kože doma, tak som ich postrihal a ušil som nejaký taký šialený kožušok z toho. No a v Bystrici som býval na Fončorde a 5 minút do mňa býval kožušník Karol Jurášek, ktorému som zavolal. Bol v tom čase 80-ročný pán a on na prvú dobrú mi povedal, že tak príď. Tak som prišiel, ukázal mi 2-3 kožušnícke stehy a dal mi materiál na prvý kožušok a odtedy, on ma naučil ten základ, ako držať ihlu v prstoch, no ale odtedy som taký samorast. Takže taká bola cesta ku kožušníctvu. No. A po škole samozrejme ako Hriňovej získať prácu ako učiteľ je nemožné. Tak logicky z toho vyplynulo len to, že som si otvoril živnosť a skúsil som to a musím zabúchať, že do dneska to ešte celkom ide, takže tak. No to už je vlastne ako keby súčasnosť a to kožušníctvo je, dá sa povedať, taký jeden fragment z tej nejakej ľudovej kultúry. A ty si z Podpolania, veď ja som tiež z Podpolania, máme to tu také, že veľa sa aj očakáva od toho, že keď sa narodíš na Podpolaní, v Detve alebo v Hriňovej, veď tam je ten folklór všade a všetky tieto veci, čo sa akože rozprávajú a do určitej miery je to pravda, ale väčšinou je to už späté so súborom, so slavnosťami a tak. A mňa by zaujímalo, že či si ty nejak spomínaš na, alebo odkedy ty nejak eviduješ nejaké prejavy tradičnej kultúry, napríklad z detstva, že čo je také
ale mimo toho, že to bolo nejaké súbory tu alebo niečo, že či je niečo, čo si ty spomínaš z detstva, že takto sme to robili, alebo pri tomto som dakedy bol, ja neviem, keď sa slama mašinovala toto, alebo niečo takéto, že čo si ty spomenieš, že čo je také, čo už možno teraz spätne vidí, že aha, tak to nebolo úplne... No pamätám si, ako treba uviesť trošku do obrazu, že rodina mojej mamy nepochádza odtiaľto. Oni sú z západného Slovenska, ale starý otec je ako dedinský chlapec, čiže on tu pomerne rýchlo zapadol medzi svojich hlasníckych kolegov a chodil im proste pomáhať s poľnohospodárskymi prácami a tak. A ešte keď som bol dieťa v tých 90. rokoch, tak ešte dosť výrazne chodieval. A chodievali sme kúsok od môjho sídliska v smere na Jaseňovo do Pavčov, kde mali v Konici kravu a vždycky sa muselo prežehnať, keď si vošiel do Konici. A chodili sme na seno a robil sa vtedy ešte stoch zo sena, čo už dneska nemá šancu nikde vidieť, dneska sa iba balíkuje. A po zabíjačke vždycky, keď si Ujo Jano hrkol, tak vytiaľ husle a hralo sa. A to som vtedy vôbec nevnímal ako nejaký folklór. Ako vedel som, že je v Hriňovej súbor a vyvaľujú v máji, ale ako tieto dve veci nevidel som nejakú spojitosť medzi tým. A samozrejme, že ja neviem, prišli do paneláku Betlehemci snohári, tak som plakal ako tur. Bo som sa ich bál. Tak to sú také veci, že to si tak pamätám, že folklór. Ako v dnešnom ponímaní folklór. Potom si pamätám, že na sídlisku bol obchod s nejakými chovateľskými týmito záležitosťami a s obilím. Tak rovno pred panelákom stál voz s koňmi a nakladali tie otruby. Alebo že sa pásla krava pred panelákom na reťazi. Alebo že chodil taký starky a kosil trávu pred panelákom a nosil to domov pre ovce. Že priamo na sídlisku sa tak nejak podivne gazdovalo. No, že to je také, no. Hriňová. To asi inde nemáš. Alebo nemal si. Dneska to už nevidíš. No a preto sa aj na to pýtam, že dneska to v podstate nevidíš a že do akej miery ty si toto mal možnosť ešte zažiť, lebo však obidvaja sme už také, že mladšie ročníky presne, ale máš aspoň o tom ten poznatok a myslím si, že tiež ťa to do určitej miery formovalo a akože zanechalo to nejakú stopu, aj keď sa tomu nemusíš venovať, že robíš presne to isté, ale venuješ sa niečomu podobnému a v podstate myslím si, že okrem toho kožušníctva a mal ten tóno kečkár na teba vplyv aj v niečom inom a to je to, že sa zaujímaš celkom nielen o tie kožuchy a o takýto folklór, ale aj čo sa týka tradičného nejakého staviteľstva. Že vieš o tomto niečo povedať? Že... No to presne... Ako sme hovorili o tom, že čo som vnímal hneď na prvú dobrú a vedel som, že je to niečo podivuhodné a treba si to všimnúť. A potom boli veci, ktoré bez upozornenia si nemal šancu všimnúť, že sú podivuhodné. A to bolo presne s tým tónom, keď sme chodili ako v rámci turistického krúžku po Lazoch a hovoril mi, že pozri sa tam je ešte dom so slamenou strechou. Že vtedy som si to uvedomil, že však každý dom má takú strechu, no jeden takú, hen takú. Keď máš 11 rokov, tak ti to lauter jedno, že či je slamená alebo taká. Ale on poukázal na tú zvláštnosť toho, že sú to slamené strechy a to si pamätám, že odvtedy ma to začalo zaujímať tá slamená strecha ako taký podivný fenomén. A začal som to ako keby tak vyhľadávať v tom teréne. Že my sme chodili na turistiku aj sami pomerne intenzívne a vždycky som ešte niekde objavil ten fragment nejaký s tou slamenou strechou a vždycky som to fotil a strašne som si na tom ulietal. No a v súčasnosti je to tak, že existuje jedna taká akoby funkčná slamená strecha z častí na Laze Brestiny pri Detvianskej hute a dva nejaké fragmenty na Hriňovských Lazoch na Zrúcaninách. Že ten fenomén úplne zmizol. No a my sme sa strašne snažili, samozrejme aj v spolupráci s Jozefom, lebo má fungujúce gazdovstvo, tú slamenú strechu ako nejaký fenomén prinavrátiť do krajiny. Ešte kým ten posledný pôvodný fragment existuje niekde, tak aby sa tá kontinuita nepretrhla. No a našli sme človeka, ktorý sa volá, že Peter Brada, známy pod prezývkou Brady.
ktorý tú slamenú strechu vedel spraviť. No, tak sme ho zavolali sem na Štoliansko, aby nás to naučil, tak nám to ukázal. A tam to tak nejak dalo slovo a vtedy sa venujeme hlavne výskumu ľudovej architektúry, kde ja fungujem viac menej ako taký sprievodca, šofér no taký, ako to nazvať. Keď zistia, kto som na lazoch, tak nás nekopnú do prdele. Alebo on, keď ako úplne cudzí človek nemôžeš chodiť niekde po snohách skrz lúku. Tak ja som taký, akože ja som tá papuľa, čo to vybaví a on to potom meria, dokumentuje a tak ďalej. Čiže zameriavame sa hlavne na ten výskum, no a popri tom všetkom, keď zistíš, ako tie objekty sú hodnotné, ako niekde zanikajú, tak logicky k tomu prišlo to, že sme začali tie objekty zachraňovať. Niektoré v teréne, niektoré sme museli rozobrať a preniesť sem a nejakým spôsobom rekonštruovať. Čiže je to taká aktivita, ktorá je úplne na začiatku, ale už nejaké výsledky máme, no tak snáď to nejak pôjde aj do budúcna. Ja len aby som to doplnil, že my teraz momentálne vlastne sedíme pred takou kolibou, ktorú ste postavili, priniesli sem a vlastne ste vdýchli akýby nový život. Mm-hmm. A ja ešte na chvíľku sa vrátim k tomu Tónovi, lebo ja som jeho v podstate poznal skôr ako teba a ja som vnímal takého tuláka po hriňovských lázoch, ktorý chodí a tu prechádza, fotí a ako keby mal také zaujímavé oko na tieto veci, že aj na tých fotkách mne sa to veľmi páčilo a na mňa to tiež ako keby dýchalo nejakú takú zvláštnosť a vy ste to trošku povýšili na takú inú úroveň, že vy tiež sa tu motkáte a hľadáte ako keby zabudnuté, zapadnuté, zbúrané všelijaké veci, že človek by aj nevedel, že to niečo existuje, čo je vlastne do určitej miery aj zakonzervovaná záležitosť, že vy to odkriete a tam nachádzate všeličo, že čo také ste našli, lebo ja viem, že čo všeličo sa vám podarilo ako keby vyskúmať aj už v zlom stave všelijaké veci, ale že ste objavili ako keby niečo, čo ani sami tu my obyvateľia podporné sme netušili, že vôbec existovalo. Ten terénny výskum má to zvláštne čaro, že keď sme začali chodiť v takej nejakej väčšej skupine, že 3, 4, tak každý si v tom nejakom objekte, lebo treba povedať hneď na úvod, že to sú opustené objekty bez nejakého majetkovo-právneho vysporiadania s vykopanými dverami, oknami, prepadnutými strechami, že v podstate tam je úplne každému jedno, či tam niekto príde a pozrie sa a niečo si stade zoberie. Lebo aj takto sú veci, ktoré už stratili akúkoľvek hodnotu. Mimo tej hodnoty, ktorú v nich vidíme my s diagnózou. Že vlastne ten Brady, on si všíma tie architektonické zaujímavosti v tom objekte. No ale tam sa vždycky nájde proste pohodená nejaká vec, ktorá jemu nehovorí nič. Ale ja keď som tam prišiel a uvidel som, že tam je proste zošúverený nejaký kúsok kože, ktorý som si zobral a zistil som, že je to kožuch, napríklad detský kožuch od majstra, od ktorého som si myslel, že sa nezachoval ani jeden jediný výrobok. Že som poznal jeho rukopis z historickej fotografie, ale vzhľadom na to, že on zomrel asi 80 alebo 90 rokov dozadu, tak som nepredpokladal, že nejaký jeho výrobok môže ešte v teréne existovať, kým som ho nenašiel. Zároveň chodí s nami sem tam chalan, ktorý robí dendrochronologické merania, teda on zo vzorky dreva vie zistiť vek tých stavebných prvkov. A on zistí, že sa hýbeme v dome, ktorý má napríklad na tráme napísané vročenie 1940, ale je postavený z druhotne použitého dreva vyťaženého v roku 1820. Že to sú veci, ktoré ani voľným okom nemáš ako zistiť, ale že už keď sa robí ten výskum, tak nech sa robí poriadne, že vlastne sa to výskúma všetko naraz. No a z takýchto halúzí, čo sme našli, tak úplne prvý šok boli pre mňa kožené nohavice. Ale nemyslím tým také tie koubojské, ale proste z ovčej kožušiny ušité nohavice, ktoré som považoval za absolútnu raritu. A keď sme sa na to opýtali kožušníka Juliusa Hazuchu, takého nášho tútora, mentora, tak mu povedal, jasné, to sa robilo, to môj otec aj 30 kusov ušili cez zimu, že to mal každý chlap. Že v zime sa proste chodilo v tomto. Keď si predstavíš, že ideš nejakú furmánku, že vozíš drevo z poľany až na Kriváň a vonku je minus 30, tak ako tie kožušinové nohavice dávajú celkom logiku, lebo to zamrzneš v tom voze tých 5 alebo 6 hodín, keď sa vezieš.
A potom sme našli, ja neviem, kožušinové zápestky, že poznáme tie zápestky, tie balocké z vlny alebo horehronské súkené. A tu sa robili proste zápestky z kožušiny. Niektoré dokonca aj zdobené. A to mi už prišiel ako fakt bizár, keď som to videl. A bavili sme sa o tom potom s Pavlom Polónim na Ponickej Lehôtkam. Pravda, boli zápestky. Otec robil také, onaké. Aj pre ženy robil. Tak už keď som počul, že ešte pre ženy boli zápestky. Ale tie sa mi zatiaľ ešte nepodarilo nájsť, takže snáď niekde. To na mňa čaká. A čo si myslíš, že prečo sa keby vytratili tieto určité veci? Lebo viem, že veľký vplyv na to aj odievanie, alebo odievanie, tak jasné, že to bol vplyv módy, ale to, ako sa to zachová, ako si to pamätáme, tak veľký vplyv na to majú súbory, lebo oni si vyberú, že jasné, tento je pekný, reprezentatívny typ, toto sa používa a vlastne tí ľudia to už potom majú späté s tým. A veľa vecí je nepohodlných pre scenické vystupovania a takto. A myslíš si, že toto tiež malo na to vplyv? Alebo prečo? Lebo to už mi príde, že to je ešte ako keby skôr zabudnutá vec ako toto. Ja si myslím, že hlavný dôvod vymiznutia týchto vecí je ten, že oni boli určené na prácu. Čiže sa menil spôsob života celkovo. Keby. Aj, ale oni boli určené na prácu a tým pádom sa zničili do úplného vzniku. Že proste, v podstate ten chlap ich zodral niekde v lese tie zápestky tak, že mu tam spadli z rúk a on ich tam rovno nechal. Že to už nemalo cenu ani doniesť domov. A práve preto je ich zachovaných tak mizerný počet týchto pracovných vecí. Lebo tieto bizarnosti sa väčšinou viažu k tomu pracovnému odevu. Že ten sviatočný mal vždycky nejakú vyššiu hodnotu, stalo to viacej prachov na vyhotovenie a preto si ho ľudia aj viacej vážili. Preto je vlastne ten pohľad na tradičný odev aj v rámci Podpolania takýto skreslený. Že tí ľudia si myslia proste, že ráno ženská vstala a dala si 16 sukní a naškrobené oplecko s objemom 20 litrov a vieš, 8-kilovú perlavú kápku na hlavu. No nie. Len to je už tak pokrútený pohľad na tú vec, že čo my s tým spravíme. A druhá vec je taká, že oni asi na tanec fakt nechodili v zamastenej košeli a v dotrhanom kožuchu. No. Že už keď sa šlo tancovať, tak asi v tom najlepšom, čo mali doma. No. Tak áno, záleží aj pri akej príležitosti sa tancovalo. No. A keď sa tancovalo v nedeľu po kostole, tak išiel v tom, čo bol v kostole. No. Tak vyštafírovaný a zas keď sa... Oni keď mulatovali dade pred kolibou, tak boli v tom, čom boli. Tak sa nešiel prezliecť domov. No, presne, no. No, jasné. Hovoril si o tom, že čo ťa možno inšpirovalo, priviedlo k tomu venovať sa kožušníckému remeslu, ale je to remeslo, ktoré sa v dnešnej dobe dá tak, že mne sa to páči, rozhodnem sa, idem to robiť, že dá sa to aj takto a keď áno, tak čo tam potrebuje? Že ty si hovoril, že máš nejakého tútora, je niekto, od koho sa to učíš, alebo ako to funguje, že ja sa teraz rozhodnem, chcem byť kožušník, idem si kúpiť čo, ihlu a idem proste šiť, alebo ako? No, v princípe asi hej, lebo k vykonávaniu kožušníckeho remesla potrebuješ nožnice, niť a kožušnícku ihlu a v princípe to je všetko, čo k tomu potrebuješ. Samozrejme, na to, aby si mohol šiť kožuchy, potrebuješ nejaké tie skills k tomu. To sú tie kožušnícke stehy, ktoré sa dajú naučiť aj akože nejakým systémom pokus omyl, ale musí to byť akože pomerne taká nevabný štart do tohto remesla, lebo ono to sú veľmi jednoduché veci, ale keď ich vieš. Keď ich nevieš, tak je ťažko na to prísť. Ale vzhľadom na to, že je dostupná nejaká literatúra a v podstate už sme natočili s nami kadejaké videá a všetko možné, tak čo to sa dá aj odkúkať. Veľa sa dá naučiť ako odpozerať z nejakých zachovaných kožuchov. No a najlepšie je nájsť niekoho, kto je ochotný ti ukázať aspoň ten základ. Lebo bez toho je to fakt dosť ťažké. No. Ja som mal šťastie, že ten pán Jurášik v Bystrici mi to ukázal a rovnako Julko Hazucha na látkach. On už v mojom čase nebol aktívny, keď sa mi začalo remeslo zaujímať, ale Jozefa stihol naučiť úplne všetko. Ale od človeka, ktorý pochádza z kožušníckej rodiny a celý život to kožušnícke remeslo vykonával, je aj dobré slovo viacej ako
keby som si to mal niekde prečítať alebo dúmať nad tým pol roka, aj tak na to neprídem. Takže to bolo aj také, že to bola taká výstupná kontrola, že keď som niečo ušil a donieslo sa to jemu ukázať, tak povedal, no dobre, ale ešte toto musíš, na tomto musíš zapracovať, aby to bolo. A rovnako tak jeho pani manželka, že oni boli taký kontrolný mechanizmus na to, aby som púšťal vôbec veci do sveta. No. Ty si spomínal aj vlastne v tej prednáške alebo príspevku o kožušníctve, že každý kožušník mal svoj nejaký rukopis a že sa to potom trošku tak pomenilo aj kvôli tomu, že sa to začalo vyrábať masovo pre potreby scénické a tak ďalej. Ale keď sa bavíme o tých rukopisoch, tak ty máš svoj rukopis? To je taká zákerná otázka, lebo určite mám svoj rukopis napríklad vo vypracovaní tých stehov konkrétnych, že majú nejaký typický sklon alebo nejaký rozmer, v akom sa tie stehy ukladajú a tak ďalej, že to je podľa mňa taká moja poznávacia značka na ten môj rukopis. Ale ja pracujem s ornamentami iných kožušníkov. Čiže sa snažíš robiť repliky? Ja sa snažím tvoriť repliky a ja svoj vlastný autorský ornament nemám. Lebo mne prišlo pod ruky toľko kožuchov, kaďakých zničených, že keď budem tvoriť iba repliky týchto kožuchov, tak mám akože pole pôsobnosti prakticky do nekonečna. A ďalšia vec je, že keď pochopíš, ako ten konkrétny kožušník skladal ten ornament, ako ho vrstvil, ako ktoré tie vzory k sebe pasujú a môžu spolu nejako koexistovať, tak máš prakticky nekonečné možnosti na tvorbu. A to vnímam ako najväčší problém v súčasnej kožušníckej práci u iných, že skrátka máš 3 nejaké veci, ktoré sú 3 rukopisy, alebo 3 ornamentáre od 3 rôznych kožušníkov. Jeden je z divína, jeden je z látok a tretí je z detvy. A ty to dáš do toho mixéra, pomixuješ to a ono to výtvarne ono to vyzerá ako pekný kožuch, ale je to guláš. A ja som si istý, že mnohým sa to aj páči, že ono to je pekné. Ale to ako keby si tancoval, ja neviem, no fakt detviansky odzemok s goralským klobúkom a zemplínskymi ostrohami. No, ja neviem, všetko je pekné, len... Ako spraviť sa to dá. Len aký to má zmysel. A veď ono možno, že tak prirodzene ako keby pokračuješ v tom takom prirodzenom vývoji, ako to bolo kedysi, lebo veď aj ten kožušník kedysi sa musel od niekoho to naučiť a v podstate ako keby kopíroval. Len ty máš teraz, teda či to správne chápem, že ty máš teraz väčšie možnosti, ty tých kožušníkov môžeš ako keby analyzovať to, nazvime viacej, môžeš sa s nimi inšpirovať, snažiť sa robiť tie repliky a veď musíš ako keby aj ty vyzrieť po nejakom čase a možno, vieš, budeš mať, ja neviem, 60 rokov a už to budeš mať tak v ruke, že veď prirodzene si ty vytvoríš vlastne nejaký rukopis a už si povieš, že dobre, tak teraz idem si ja ušiť svoj nejaký kožuch a bude originálny a možno oni to mali takisto, veď on tiež zo začiatku nenaučil sa šiť kožuchy a si povedal, že tak ja idem si teraz robiť svoj rukopis. Tiež asi určite obdobie kopíroval ako keby. Ono je to asi tak, že oni mali nejakú základnú schému, z ktorej vychádzali, čo sa týka tých ornamentov. No ale on nemohol používať tie isté ornamenty ako jeho majster, čiže on si ich možno nejak potajme, alebo sám si ich nejak prekreslil, ale už to nenakreslil úplne rovnako ako ten jeho majster, čiže tam tie spoločné prvky sú, ale vlastne každý sa tak trošku odlišal. A čiže musel si akože hej. Nemohol. Tak to bolo ako značka. A jasné, chápem. To bolo ako značka, že oni to nemohli. A ďalšia vec je, že to remeslo bolo akoby násilne zaškrtené v tých 50 rokoch. Čiže ono by, podľa mojej skromnej mienky, by malo nejaký logický vývoj k nejakému, možno, že až súčasnému odievaniu. Že ak by to remeslo prežilo, tak tí kožušníci by asi dodnes boli a niečo by tvorili aj pre súčasného konzumenta. A ja mám taký akoby tajný sen, alebo ako to nazvať, že možno časom dozriem na to, že sa skúsim napojiť na túto nejakú pretrhnutú linku a vytvoriť nejaký kožuch, ktorý bude absolútne korektný voči tej tradícii výroby, ale už to bude proste 21. storočie. Že to ma skôr láka, ako vymýšľať kvietok a srdiečko znovu. Lebo mám pocit, že už to nevymyslím lepšie, ako to vymysleli tí chlapi, ktorí to robili proste roky, rokúce.
Lebo tam sa bavíme o takýchto primitívnych ornamentoch, že to nie je nič zložité. Proste 5 lupeňový kvietok a srdiečko. Čiže vidíš cestu v tom, že zachovať všetko to, čo to má obnášať, ale prečo sa neposunúť do súčasnosti? Tak. Len momentálne na to nemám, na to nie je objednávka ako keby ani a nemám na to priestor, lebo mám pocit, že momentálne treba skúmať, naučiť sa to remeslo fakt odpredu, odzadu a pracovať skôr na tých replikách. Lebo tie môže zobrať aj skaza, však to sú väčšinou také veci, že to je viac menej, to sú archeologické nálezy viac menej. Čiže tieto nejak prinavrátiť k životu a možno, že na toto ešte príde čas. Snaď. Ono to je taká zaujímavá záležitosť, že keď sme sa bavili o tom, že v podstate niečo tradičné, ale posunúť to do súčasnosti, veď nežijeme život pred 100 rokmi. To je ďalšia taká vec, že veľa ľudí má takú zvláštnu predstavu o ľuďoch, ktorí sa ako keby nejakým spôsobom venujú niečomu, čo má súvis s folklórom, že musia vyzerať nejako. Vieš, mňa sa veľakrát spýtajú, alebo sú prekvapení, že čomu sa venujem a čomu by som sa teda mal venovať, keď sa zaoberám ľudovým tancom a podobné veci, že ako to vnímaš ty, že do akej miery má byť ten človek nejak nad vecou alebo žiť tak logicky, vieš, že ty sa zaoberáš všelijakými starobilými až technikami a spôsobom života a bavíme sa tu o gazdovaní a tradičnom spôsobe života, ale pritom žiješ súčasný život, chodíš na Facebook, využívaš výdobytky technológie, že ako sa to dá sklbiť a že kde je tá nejaká hranica pre teba? Toto si teraz ako úplne vyťahol tú asi najdôležitejšiu tému, ktorú ja momentálne riešim, že ako jasné, že žijem 21. storočie, však bývam v paneláku zatiaľ a normálne Facebook, topánky si kúpim v obchode, nechodím v krpcoch a tak ďalej. A to je len jedna akoby stránka, že ako fakt chodiť ako v mojej pozícii, aby som ja chodil proste v ľanových getoch a v krpcoch, to mi príde už ako fakt bizarné. Ale na druhej strane, že vo veľa veciach sa odo mňa, napríklad keď sme sa len obliekli do toho kroja, tak už to bolo proste. To sú vaše vlasy. Prečo máte vrkoče ako Janošik? Z ktorého ste súboru? Poďme sa odfotiť, vieš? A už toho bolo veľa. Tak ja som už fakt akože 4 alebo 5 rokov, čo som z tohto ja úplne vystúpil, že ja chodím v kroji minimálne, lebo nerobí mi to dobre, že sa mi to fakt akoby až zhnusilo. A tento rok mám normálny pocit, že ma dobiehalo nejaké až vyhorenie, lebo som už bol tak hlboko utopený proste v kožuchoch a dreveniciach a kresaní a toporoch a krojoch a chabaniciach a neviem v čom všetko. Možno, že proste ja som ráno vstával a večer zaspal iba s týmto v hlave. A už bolo toho na mňa tak strašne veľa, že už som vedel, že buď sa mi to tak zhnusí, že to prestanem robiť, alebo proste musím niečo spraviť. No a moja veľká akoby láska, vášeň ešte od detských čias a fakt v podstate od 15 rokov som sa na to úplne vykašľal, je les, príroda, poľovačka. A ja som to teraz proste našiel znovu. A ja fakt každú voľnú chvíľu sa snažím tráviť v hore a proste s ďalekohľadom na hrudi. A pochopil som, že ľudová kultúra a remeslo je moje živobytie. Že to je proste práca, to je moje poslanie nejaké životné, ktoré musím spraviť a proste dotiahnuť do nejakého konca. Ale nesmiem sa pri tom zblázniť. A musím mať nejaký koníček. Lebo ja som si myslel, že kožuchy sú moja práca a ľudová architektúra bude k tomu koníček. Len to je úplne to isté, len v bledomodrom. To sú tí istí ľudia, tie isté knižky, tá istá subkultúra folklórna. Proste je to úplne to isté. A utopil som sa v tom ešte viacej. A pochopil som, že musím mať niečo úplne iné, s inými ľuďmi, v inom prostredí, čo s týmto absolútne nejako nesúvisí. Čiže tá hora proste si ma tých 15 rokov počkala a som za to strašne vďačný. A myslel som si, že to je len taký nejaký moja nejaká súkromná halus. A bavil som sa s Peťom Obuchom a on hovorí, že však jasné, že on rieši chrobáčiky doma. Že asi na tom niečo bude, že treba to robiť, ale nezblázniť sa pri tom, lebo to potom stratí zmysel.
Čiže je to v podstate životný štýl, to čo žiješ, ale potrebuješ aj tak ako keby si vyčistiť tú hlavu ešte niekde inde, hej? Že v podstate je to ťažké nájsť v tom sám balans, že venuješ sa životnému štýlu z iného obdobia v tomto období, čiže ako keby hľadáš aj ty, že ako sa z toho nezblázniť. Hej, lebo vieš, keby to bolo tak, že ja ráno vstanem v drevenici s hlinenou dláškou, oblečiem si kroj, pustím si k tomu ďatelinku a budem do noci šiť kožuchy a ráno druhý deň zasa. Však to ani tí ľudia pred 100 rokmi takto nefungovali. To je šialenstvo. Si zober, že napríklad tí kožušníci, ja v podstate mimo toho človeka z látok, Uja Juliusa Hazuchu, respektíve jeho otec, ja nemám jedného kožušníka na fotke, ktorý by bol v kroji. Oni tie kroje ani nenosili. Oni už boli proste remeselníci, iná spoločenská. Oni častokrát vyšli z úplných hlazov. Že fakt, že z podslamenej strechy a z hlinenej dlášky. Ale oni študovali 4 alebo 5 rokov v Banskej Bystrici, tak tam nemohol chodiť bosý v geto, vieš. A on sa už vrátil naspäť, síce možno znovu nalaziť niekde si na Priehalinu, ale už bol proste v obleku. Že netreba si to zbytočne romantizovať, podľa mňa. No a netreba mať ako keby výčitky, že ja teraz nežijem ako oni naozaj vtedy žili, lebo možno, že do veľkej miery máme skreslenú predstavu, ako reálne žili tí ľudia vtedy. Presne tak, vieš, to keď si to porovnáš, ja neviem. Však ani Indiáni nežijú v rezervácii, dneska nechoď proste v bizóne koži zabalení. A majú na to 100 000 krát lepšie dôvody na to, aby to robili a nerobia to. Bo už sa tak proste nedá fungovať, si myslím. A ďalšia vec je, že proste táto problematika je, to ťa vie proste pohltiť, no. A čo som sa bavil aj s kamošmi, aj Brady to hovoril, že jeho to vyhorenie proste dobehlo, lebo on fakt fungoval takto. Na Hrušovských Lazoch, dom so slamenou strechou, gazdovstvo, chodil v ľanových getách, nosil zapletené kečky a keď sa ho proste ten človek 756 000 krát v autobuse spýtal, že či je Jánošík, tak prišiel domov, odstrihol si vlasy, obliekol si maskáče a vtedy to na sebe nemal. Ten folklór je taký, že to je proste vec verejná. To je ako hokej. K tomu sa môže každý vyjadrovať, lebo to je slovenské. A to ma na tom najviac akoby mrzí, že to je, ja to strašne milujem, to je proste, fakt je to môj život, ale toto ma na tom strašne vytáča, že proste ja som vytiahol nejakú fakt archaickú vec. Myslím, že očovský kožuch mužský s rukávami. A na furmanských pretekoch v Hriňovej sme boli akože vymustrovaní, oblečení a sme sa tam tak motali. A mňa chcel nejaký hriňovský kreten proste mlátiť za to, že mám ísť domov na Oravu. Vieš? Lebo proste to je folklór, on to nepozná a ja proste mám ísť domov na Oravu. No. To je tak, no ale akože s tým budeme asi dlhšie bojovať. Asi, hej. Otázka znie, že či je to nejaká cesta, veď to je napríklad taký cucaj, vieš, dlhý kožuch, že dáš si dlhý kožuch a hneď, že to máš hriňovský kroj, však? A že prečo by som mal hriňovský kroj? No. Lebo má dlhý kožuch a veď v detve sa iné nosili, vieš, čiže... No to sú tie zovšeobecnenia, ktoré prišli fakt v tom scenickom folklorizme v nejakých tých 60 rokoch, 50 čo malo svoju logiku, lebo však v Lúčnici tancovalo 200 ľudí naraz a oni ako to bol asi úplne iný prístup k tejto a iný zámer, akože čo tým chceli oni povedať celým. No. A vieš, keď profesor Nosal ako Hriňovčan tancoval v tej Bratislave takto, tak Hriňovčania musia predsa tancovať tak ako on, vieš. Čiže to je také podivuhodné dedičstvo, s ktorým sa asi budeme dlho boriť, ak s tým vôbec budeme schopní nejak vyhrať. No. A nie len v odievaní, no však to vo všetkom, vieme, že to, áno. No a keď sme sa bavili o tom, aj o tej detve, a že či mám detviansky kroj a hriňovský, akože to nemusí, to by bola zase dlhá téma sa baviť o, ty si to aj načrtol, že je také veľké územie s keby s totožným odievaním, ale jasné, že sú tam nejaké odchýlky a väčšie či menšie, no. Hej. Ale bavili sme sa aj o tom rukopise a vieme, že je nejaký typický kožuch, dajme tomu v očovej, alebo nie, že typický kožuch, ale vyzerá nejako a vyzerá nejako v hriňovej. A teraz, že
napríklad v Hriňovej, keď si takto chcel ušiť kožuch a boli tu dvaja alebo koľky kožušníci, tak si mohol vybrať, ale stalo sa, že si dal ušiť kožuch aj že mimo, že proste chodil mimo a potom ako to fungovalo, že idem si dať ušiť kožuch do očovej a čo mu poviem, že uši mi taký ako, vieš, hriňovský, alebo potom chodil v očovskom kožuchu? Práve, že vôbec. Zrejme to malo asi dve možnosti sú, ako sa toto mohlo stať. Že buď sa sem niekto oženil a doniesol si to, čo proste mal. A ďalšia vec je, že drvivá väčšina hriňovských lázníkov, mladých ľudí, odchádzala niekam na roboty, do služby. A po väčšine to bývalo do evangelických luteránskych dedín, bohatých, s jednodetným systémom, kde slúžili za nejakú drobnú plácu a za odev. Tak je jasné, že keď on bol slúžiť v Turom poli, tak mu nedal ten turopolský gazda ušiť kožuch v Hriňovej, ale dal mu ten turopolský. Preto sa našiel turopolský kožuch na starom sídlisku v Hriňovej. Lebo Starky slúžil na Turom poli, no tak si doniesol toto. A jasné, že ho nosil, kým ho nezodrel. Čiže takúto logiku to má, ako som aj v tom predtým hovoril, že zasa tí kožušníci z látok chodievali nakupovať kožušiny až do lešti, tak jasné, že možno doniesol 2-3 hotové kožuchy a s tým gazdom ich vymenil. Bo im v princípe možno v konečnom dôsledku mohlo byť aj jedno, čo majú, hlavne, že mali. Tiež dneska, no rád by si kúpil možno Adidas bundu, no ale keď na ňu nemáš, tak si kúpiš čínskou, vieš, no. Jasné. Lebo je to furt len bunda, no. Ty vlastne tiež funguješ tak, že máš, nazvime to, že vlastnú kožušnickú dielňu, hej? Ale tiež nie si obmedzený len na to, že akože jasne, venuješ sa do veľkej miery práve tomu odievaniu na podpolaní, ale ja viem, že ty robíš zákazky aj mimo región. Ako to funguje, že niekto ti, alebo čo všetko si možno robil mimo, alebo kde sa ty cítiš, že OK, tak toto už si netrúfam urobiť, že je nejaká hranica, alebo si povieš len, že dobre, je to zákazka, potrápim sa s tým, ale že do akej miery tam riešiš napríklad aj tú takú históriu a že ako to vznikali tieto ornamenty? Že... Ono je to asi tak, že v súčasnej dobe každá robota dobrá. V podstate tie techniky tej kožušníckej práce sú prakticky identické na celom území Slovenska, čiže ako technologicky ma tam neprekvapí nič. Najväčšie halúze sú tie strihy, samozrejme, že ako vystrihnúť tie niektoré ženské kožuchy s rukávami alebo kadečo, tak to v tom sa práve ukazuje to majstrovstvo, že ako šiť na jedno kopyto ten hriňovský kožuch s jedným strihom, však dobre, ale ako vystrihnúť ženský kožuch s rukávami, ktorý má 18 šosov na chrbte a tak ďalej, tak tam už musíš aj dať čo vedieť. V podstate ja som šil ešte región Liptov, pár kusov a hodne Spiš. A väčšinou je to tak, že to musí byť niekto, koho ja rešpektujem a po väčšine je to nejaký môj dobrý kamarát, ktorému som ochotný niečo spraviť, alebo je to tak zaujímavá zákazka, že aj pre mňa to je ako keby nejaká ďalšia škola. Takto som šil napríklad do Vikartoviec ženský kožuch podľa úplne posledného, ktorý bol v dedine zachovaný. Čiže to bolo aj pre mňa také, že však to je moje poslanie robiť takúto prácu, však nebudem sa teraz hľadiť na to, či je to dobrá niva, ktorú ešte riešim, alebo sú to Vikartovce, ktoré ma už nezaujímajú. Keď to viem spraviť a nie je nikto iný, kto by to bol ochotný urobiť, tak to urobím. Samozrejme, že napríklad ako niektoré tie lokality, že Jakubany, kde som teraz robil, že 8 kožuchov a tie kožuchy sú fakt, že na jedno kopyto všetky, tak už z toho som mal ako nočné mori, to bolo nekonečný príbeh. Ale tak spravil som, lebo chceli. Keď je možnosť, tak najradšej len to naše Podpolanie a ten Novohrad. V tom som doma, to ma baví a to ma aj akoby najďalej posúva v tom poznaní. No. Ja na Facebooku robím také dva seriály na pokračovanie, tie kušnierské denníky, a keď robím takto mimo región, tak to volám, že kušnierské výlety. Ale tam sú tie informácie také kusejšie, lebo to by som fakt musel naštudovať nejako a častokrát ani tí ľudia, ktorí si dajú tú zákazku spraviť, tak netušia, že vieš odkiaľ.
A to by chcelo fakt nejaký poctivý výskum, ktorý by mali robiť ale tí miestni ľudia. My nemáme šancu obsiahnuť celé Slovensko. To aj s tou ľudovou architektúrou, tak vieš, mi chalani pošlú, že tam neviem, kde si vieš pri Stropkove niekto búra drevenicu, môžete si ju prizobrať, vieš, no. Hej, zase zachrániť sa celý svet nedá ani. Nedá, a aký má zmysel zo Stropkova drevenicu do Hriňovej? No a ja viem napríklad, že boli všelijaké zvláštnosti a zaujímavosti a neviem, do akej miery chceš alebo môžeš, ale aké, nazvime to, že najprekvapujúcejšie alebo bizárne zákazky si vôbec počul, že by ľudia chceli a možno si sa k ním aj nedostal, ale že či môžeš alebo chceš niečo také spomenúť, akože ja som počul všeličo, že od rôznych materiálov, ktoré by si to mal použiť na výrobu. No jasné, ako úplne folklórna klasika je, že máme doma starý kožuch, taký nejaký socialistický, ten slovenský. Mohli by ste mi z toho ušiť dačo. Tak to ako rovno vrajím, že ako zabudnite. Lebo to je, ten materiál nie je zlý, to je pomerne kvalitne spracovaná koža ešte zo závodu v Mošovciach, kde boli fakt ako machry. Len ono je to robené z takých malých štvorcov. A ten klasický kožuch folklórny je proste z veľkých kusov. A to sa proste nedá spraviť. Tí ľudia to nechcú počuť. Potom highlight 2 sú nadrozmerné osoby. Teraz som robil, keby to nebol akože človek, s ktorým sa ja titulujem ako krstný a krstný, tak mu ten kožuch nerobím, lebo ako obvod pása 150 cm, to je bláznostvo. To je ďalšia vec, že proste tie výrobky boli dimenzované aj na nejaké postavy. A tým pádom, aby to vyzeralo furt ešte ako kožuch, tak ty tie vzory musíš opticky zväčšovať, aby bol ten chrbát proste zaplnený. A na takom kožuchu je proste 3-krát toľko práce, ako keby si robil kožuch na teba napríklad. Lebo ty si úplne normálna konfekčná postava. Čiže toto sú také bomby. Z tých materiálov, akože my by sme v tom chceli tancovať tak iba z takej nejakej látky, tak to vrajím, ako máte cipíska alebo niekoho, rovno volajte, že toto ja nerobím. A no to by bolo asi tak všetko. A potom také, že vyšiť meno, alebo iniciálky, vieš, a tak, no to už si vravím, že ako na čo? Máš kožuch, ktorý je tvoj, budeš ho nosiť ty a ešte tam potrebuješ mať napísané, že sa voláš XY. Čiže ľudia dokážu povymýšľať všeličo. A ako napríklad aj to s tými nadrozmernými zákazkami, no ako to je blbé, že sú nadrozmerní, ale vieš, no čo ja s tým spravím. No, akože chceš výjsť v ústrety, ale to je proste fakt, že to by sa malo potom akoby nejako automaticky premietať aj do tej ceny a tak a to už tí ľudia potom neradi počujú. No. Hovoril si o tých výšivkách, že na tých kožuchoch a tých aplikáciách, ale vieme teda, že existujú tie pracovné verzie, ktoré sú jednoduché, lebo malo to len funkciu ochrannú. No. A tam si aj spomínal, že veľakrát sa ten pracovný kožuch zodral, zničil za 3 mesiace alebo za nejaké obdobie a potom ten človek potreboval ďalší, samozrejme, lebo keď robil v zime v hore alebo čo. Fungovalo niečo také, že si tieto pracovné verzie tých kožuchov nejak po domácky robili tí chlapi aj doma, vieš, že niekto proste naozaj bol taký chudobný a že si to nejak vystrihol dačo? Sú zmienky z terénu o tom, že napríklad na Lazoch v stredných Plachtinciach bol nejaký pastier, ktorý niekde odkúkal tú technológiu výroby tých kožušín a keď bolo fakt zle, že cez druhú svetovú vojnu šil nejaké vecičky aj sám. Ale ono to v princípe vôbec nemá logiku vyrábať to po domácky, lebo tá technológia spracovania tých koží je pomerne náročná. Ešte tou pôvodnou technológiou, tým kvasením. To trvalo proste 2 týždňa a tam ten majster až fakt niekoľkoročnou skúsenosťou, pohmatom, skúsom proste teplotou alebo ochutnaním toho roztoku proste vedel, že či to už je alebo to nie, lebo tam to prešvihne, že tie kože ti zhníjú. A ten materiál je tak drahý, alebo v tom čase bol drahý, lebo však to zviera musíš zabiť, aby si tú kožu mal. Najprv ho musíš vychovať. No vychovať a potom ho musíš zabiť. A už je mŕtve, čiže už druhé nebude. Hej. Že podľa mňa to nikto nebol ochotný riskovať. Aj dneska, no, môžeš skúsiť postaviť si dom. V živote si to nerobil, môžeš to skúsiť, lebo ušetríš. Iba, že by si nakoniec neušetril. No.
Lebo tá koža, keď sa pokazí, tak je pokazená. Veľakrát sa práve stávalo, že tí ľudia si tieto pracovné záležitosti sa snažili si opraviť doma. A väčšinou to tiež definitívne odsúdili na zánik, lebo oni neovládali tie špecifické stehy, nevedeli urobiť kožušnícky gombík, tak tam prišli gombík z nemeckej uniformy a vytrhli spolu s ním proste 10 cm štvorcových materiálu a už to fakt iba mohli iba zahodiť. No. Čiže a čo sa týka kabanice, tak to fungovalo tiež akože ďalšia vrstva, alebo ako to je, vieš? Ako ďalšia vrstva myslíš odevu? Alebo... Ochranného, že dobre, mal si kožu, dal si kabanicu, ale tiež si riešil, že máš pracovnú a sviatočnú kabanicu, alebo... Určite to bolo tak, že vlastne to aj vidno na niektorých tých kabaniciach, ktoré sú zachované, že jedna je fakt taká, ako keby si ju včera vytiahol zo skrine, lebo ju nosil výnimočne v nedeľu. A jedna je taká, že úplne, vieš, taká vyšedivená, vyprašivená, že v nej ten človek musel 1300 krát zmoknúť. A práve tie kabanice boli ešte akoby považované za pracovný odev, ešte viac ako tie kožuchy. A tam to bolo zasa tak, že ušitie kabanice sa už dalo považovať za takú akoby všeobecnejšiu zručnosť, že v rámci každej osady alebo každého toho lazu malého pravdepodobne existoval nejaký človek, či už starší, mladší, ktorý tú kabanicu vedel ušiť. Lebo to nebola až taká strašná veda. Táto znalosť sa ale vytratila fakt okolo tých 20. rokov, rátam po prvej svetovej vojne a vzniklo niekoľko špecializovaných ako priamo z toho ľudového prostredia bez nejakých škôl niekoľko špecializovaných výrobcov, ktorí fakt vyrábali iba kabanice. V Detve napríklad pán Pivka s otcom oni vyrábali, alebo na Látkach bratia Kuvikovci v osade Podbíkovo. Oni boli 5 bratia a šili kabanice. A oni ušili tisíce. No tam asi aj dostupnosť toho materiálu bola lepšia, nie? Že však to sukno sa dalo viacej kúpiť, nie? Sukno sa dalo hotové kúpiť, pretože kožušníci nevyrábali kožušiny na predaj. Oni vyrobili kožušiny a ušili z nich kožuchy, ale zasa tie sukenícke fabriky vyrábali sukno ako látku. Čiže to sa dalo kúpiť na jarmoku, alebo ešte v dávnejšej minulosti sa sukno vyrábalo priamo doma. Tu máme zmienky ešte v tých 30 rokoch, že napríklad na Látkach sa sukno doma tkalo. Ale to akože že bol dom, v ktorom sa tkalo, alebo každý to mal ako krosna? V každom dome sa tkalo sukno dakedy. V 19. storočí určite. Samozrejme to malo úplne inú kvalitu, že to bolo tzv. To hrubé valaské sukno. Tak archaickejšie vyzerali tie odevné súčasti. A najdlhšie to prežilo v oblasti Novohradských vrchov, Abelová, Horný Tisovník, toto Turiepole, Lešť. Tam v podstate sukené odevné súčasti boli výhradne iba z domáceho sukna. Tu z centrálneho regiónu mám jednu jedinú kabanicu, ktorá je z domáceho sukna, z hriňovej z pivničky. A z hodou okolností je to úplne prvá vec, ktorá sa mne dostala do zbierky. To mi kúpil starý otec, keď som mal asi 14 rokov alebo 13. Takého žrana nejakého za 500 korún. No, ty si v jednom rozhovore, minulý rok tuším, povedal takúto vec. Popularizovanie ľudovej kultúry je veľmi ťažké, pretože to vždy sklzne k nejakému gíču. Myslíš si, že akože to musí vždy sklznúť? Akože ja viem, čo si tým asi myslel, ale... Neviem, že v akom kontexte úplne som toto povedal, ale ako popularizovanie ľudovej kultúry formou, neviem, vo Štvorici po Slovensku, to som si teraz akože vymyslel, že proste 4 prevtipní herci ako chodia niekde po Slovensku a za 10 minút sa akože naučia tancovať z FS XY a ujúkajú tam a pijú pálenku a strašne sa smejú, tak ja neviem, no. Že či je zrovna toto cesta, alebo popularizovanie formou nejaké SMS súťaže. Čiže akože nie si výhradne, že ja nie som proti popularizácii, ale vieme, že veľakrát to sklzáva do všeličoho. Ja si práve, že myslím, že toto vôbec nepopularizuje. Nie, toto nepopularizuje. Áno. Toto vôbec necieli na ľudí, ktorí to... Že predstav si, že ty akože človek, ktorý napríklad, budem fabulovať, ty si IT technik, rodený Bratislavčan, proste s týmto si sa v živote nestretol a neviem, v sobotu večer zrovna nejdeš na pivo, ale pustíš si telku po 100 rokoch a vidíš tam Zem spieva a ty si povieš,
A to je ono. Teraz som to celé pochopil. Jasné, že nie. Ako keby som... To keby fungovalo, tak ja si pozriem hokej a na druhý rok sa snažím, aby ma draftovali do NHL, nie? Ale na druhej strane je to ťažké, lebo ty najprv musíš niečím zaujať, čo je tomu človeku blízke, že a osloviť ho niečím. Áno, buď formátom, alebo aj niečím úplne jednoduchým, nechcem povedať, že povrchným, ale niečo, čo je proste lákavé, aby sa on vôbec mal záujem dozvedieť sa možno tú pravú podstatu toho, vieš. Ale ja uznávam, že je to veľmi tenká hranica a veľakrát, ale myslím si, že spôsobené je to tým, že mnohokrát tam chýba naozaj tá pohnutka spopularizovať niečo a skôr len ako keby nevyužiť to marketingovo, že to je teraz trendy a použijeme ľudové, alebo zbudíme Slovákoch takéto, že to je to naše a vlastne to popularizuje úplne niečo iné. Hej, že keď si dáš výšivku na plechovku od piva, tak nechceš popularizovať výšivku, ale pivo. Hej, a ty si práve povedal o tej, že sa bavíme o popularizovaní pravej podstaty. A ja si nie som úplne, ako nech mi všetci odpustia, nie som si úplne istý, že tanečno-hudobné prejavy sú pravá podstata v ľudovej kultúry. Ale myslel som, že pravú podstatu tanečno-hudobných prejavov napríklad, vieš? Že... Lebo veľa ľudí vníma ľudovú kultúru cez prízmu hudby a tanca. Áno. Čo je jasné, lebo to je najviac vidieť. Ale nemyslím si, že je to len o tom. To si myslím aj ja, ale na druhej strane ja som to skôr myslel v takom význame, že už keď ukazuješ napríklad ten ľudový tanec, tak tiež ho bohužiaľ neukazuješ tak, ako mal on pravú podstatu niekedy, vieš. Len otázka je, znovu sa vraciame ako spätne k tomu, že čo s tým. No. A kto? Lebo však to je vždycky. Venuje sa tomu naprieč celospoločenským spektrom hocikto z rôznych dôvodov, v rôznej kvalite a nie je to nejak akoby regulovateľné. Tá sieť tých osvetových stredíc, ktorá funguje, neviem do akej miery vlastne oni majú dosah na to, aby niekomu kecali do toho, čo robí. Dneska si môže robiť hockto, čo chce. Videl som nejaký folklórny aerobík a to už mi prišlo ako že OK. Aj to sa podľa mňa dá robiť úplne zmysluplne, ale to bolo proste ako dokrutka v Teleráne s nejakým folklórnym aerobíkom. Tuším aj viem presne, ktorý myslíš. A vieš, nepoznám tých ľudí, možno, že sú to super parťáci. Len mne z toho vždycky tak čučí, že... O čo vlastne tam ide? Že... No, že aj by sme zarobili, no. Aj no. A bohužiaľ my, čo sa venujeme týmto nezmysluplným činnostiam, tak väčšinou sme na tom tak, ako sme, no. Že ako určite sa popularizovaním ľudovej kultúry takej, ktorá nás zaujíma, sa nedá ani žiť, podľa mňa. Že podľa mňa do tohto by mohol znovu vstúpiť aj nejakým spôsobom štát a trochu aj vstupuje skrz tie výzvy FPU a neviem čo všetko možné, ale je to strašná drina. Že ty keď to chceš robiť, tak proste musíš písať tie projekty ako blázon. Musíš to účtovať, musíš proste chodiť kade-tade. A napríklad aj čo sa týka zrovna našej činnosti, tak my nemôžeme teraz stáť. Ja nemôžem čakať, či mi schvália nejaký grant, alebo mi ho neschvália, napríklad na výskum. Ja proste do toho terénu musím ísť, lebo oni mi volali, že ak neprídeš teraz, tak proste o 3:00 tu je už báger a my tú drevenicu búrame, vieš. Hej, teraz... A ja im poviem, viete čo, ale prepáčte, lebo ja ešte nemám rozhodnutie z FPU, vieš. A ich nezaujíma, že ja nechodím do práce, že proste ja som akoby furt som voľný, a zároveň nikdy nie som voľný, že proste živnostník je na tom takto. Čiže ja toto robím všetko na úkor svojho vlastného času a je to také, že keď to neurobíme takto, musíme sa ešte zopäť na týchto 5 rokov posledných, kým to úplne neskape. Ale je veľa ľudí, ktorí sú vám vďační a držia vám palce. Medzi takých patrím aj ja. A ďakujem aj, že si našiel čas, lebo viem, že roboty máš habadej. Vďačne na budúce. A úplne na záver, Lukáš, mám takú pripravenú otázku, ktorú vlastne dostanú všetci a skúsim ju zmysluplne sformulovať a tým vlastne ukončíme. Čiže kebyže môžeš zmeniť jednu vec vo vzťahu dnešnej spoločnosti a k folklóru alebo prejavom ľudovej kultúry, čo by to bolo? Kebyže môžeš teraz, že
toto by som chcel, aby bolo inak, aby to tí ľudia možno vnímali, alebo aby bol ten vzťah iný, že čo by to bolo? Otvoriť im hlavy a z veľkého vedra im tam naliať nejaké vedomosti. Aby proste pochopili, že tá pre nich zhnitá drevenica na dvore, ktorá im zavadzia, je to najhodnotnejšie, že na tom dvore majú. Aby tie kroje, ktoré vyhádzali z truhlice po starej mame, nespálili na dvore, ale aby pochopili, že to je to najcennejšie, čo im tá ich stará mama zanechala. Aby sa nepozerali na nás, čo sa tomu venujeme, ako na bláznov. Aby si nepotrebovali na nás pásť jazyk, aký sme padnutí na hlavu. A aby nám štát pomáhal viac, lebo nerobíme to pre seba. My to robíme asi pre tých, čo prídu po nás. Tak aby to bolo vnímané ako investícia do budúcnosti, lebo je to najcennejšie, čo tu máme. To nie je proste nejaké uhlie na hornej nitre, ktoré sa raz minie. Z tohto sa fakt možno bude dať čerpať do nekonečna. Tak by sme sa mali k tomu tak aj postaviť. Tak, podaj by sa to všetko splnilo. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Počúvali ste Folkloroviny, podcast o folklóre v rôznych rovinách. Nájdete ho vo vašich podcastových aplikáciách, na sociálnych sieťach a Spotify.